Antioxidanty. Toto slovo počujete stále, ale možno ani sami neviete, čo v skutočnosti znamená. Dnes vám vysvetlím, čo antioxidanty sú a ako vám môžu pomôcť. Slovo antioxidant sa melie stále dookola, ale keby som sa vás opýtala, čo je antioxidant alebo čo vlastne robí, tak by ste boli pravdepodobne zmetení, alebo by ste pri najhoršom iba povedali, že sú pre nás prospešné. Takže teraz vám v jednoduchosti vysvetlím, čo sú antioxidanty a ako vlastne fungujú. Keď rozrežem jablko a nechám ho takto vystavené na vzduchu, tak začne za pár minút hnednúť. Je to preto, že celé jablko je ako keby zapečatené. Vnútorná dužina je chránená pred kyslíkom zo vzduchu. Ale ako náhle je ovocie rozrezané, prírodzený kyslík zo vzduchu reaguje s prírodným cukrom v ovoci. A to voláme oxidácia. A môžete si všimnúť, spôsobuje to zmenu farby. V jednoduchosti povedané, rovnaký proces prebieha aj vo vnútri nášho tela. Sme organizmy, ktoré dýchajú kyslík, pričom príjmanie kyslíka je normálnou súčasťou každodenného metabolizmu. Takže oxidácia prebieha vo vnútri všetkých buniek nášho tela. Je to prirodzený proces, ku ktorému dochádza vždy, keď dýchame, keď cvičíme, keď trávime jedlo a tak ďalej. A pokiaľ má telo k dispozícii dostatočné množstvo antioxidantov, tak je tento proces pod kontrolou. Veľa antioxidantov, ktoré konzumujeme, prijímame vo forme pigmentov, ktoré dodávajú ovociu a zelenine ich sýtu farbu. To je dôvod, prečo ľuďom doporučujem jesť širokú škálu farebného ovocia a zeleniny. Antioxidanty sa nachádzajú aj v šupke jablka, ktoré ho chránia pred zhnednutím. Ak aj vy budete jesť farebnú jablkovú šupku, tak tieto antioxidanty budú fungovať rovnakým spôsobom vo vnútri vášho tela a budú vás chrániť. Vitamín C je antioxidant, ktorý spôsobuje to, že moje jablko nezhnedne, ak ho pokvapkám trochou citrónovej šťavy. Antioxidant vitamín C chráni cukry v jablku pred oxidáciou. Tu je ďalší príklad. Lykopén je antioxidant a zároveň aj farbivo. Tento lykopén dodáva paradajkám ich červenú farbu a zároveň pomáha chrániť paradajky pred slnečným žiarením, ktoré môže spôsobovať oxidačný stres pre rastlinu. Keď budete jesť paradajky, tak lykopén, ktorý chránil paradajku, bude teraz pôsobiť vo vašom tele a bude chrániť vaše bunky. Oxidáciu v našom tele nemôžeme úplne zastaviť, ale môžeme si vybudovať silný antioxidačný obranný systém. A to tým, že budeme jesť veľké množstvo rastlinných potravín. Pamätajte, keď si naservírujete na tanier rôzne ovocie a zeleninu, tak si nedávate len dostatok vitamínov, minerálov a vlákninu, ale aj rovnako potrebnú dávku antioxidantov.